Čaute všetci, tu Nick Delanko. Chcel by som vám takto rýchlo, stručne porozprávať o svojich plánoch na rok 2026 a o tom, čo sa vlastne zmení na kanále. Takže v prvom rade dopracoval som na novom avatare, ktorého môžete už vidieť vzadu na obrazovke, a logo, ktoré bude v práve dole, ešte pracujem. Ale čoskoro bude k dispozícii aj nový kanálový banner. V podstate ide úplne o kompletnú aktualizáciu vzhľadu tohto kanála. Tiež upravujem vlastne záložku so zoznamami alebo playlistami, aby sa veci ľahšie hľadali, a budem používať, keď už sme pri tom, aj nové skiny do Minecraftu, a možno ich budem meniť aj podľa toho, že aká je to séria, alebo aký je vlastne čas roku. Konečne začnem poriadne používať aj záložku komunita, kde budem postovať o updatech na najnovšie videá, čo plánujem ďalej, či to bude pesnička alebo nejaké normálne video. Proste ankety, aktualizácie, oznámenia. Taktiež plánujem týždenné aktualizácie na aplikácii X a možno aj na TikToku, aby som zostal aktívnejší medzi nahrávaním. Jednou z hlavných inovácií alebo nových sérií pre rok 2026 je táto séria trojjazyčné videá, kde budem vlastne vytvárať obsah v troch jazykoch: ruština, angličtina, slovenčina. Pre tých, ktorí ale chcú viac vecí zo zákulisia a všetky podrobnosti a viac opisu z pozadí videí môžete nájsť na mojom podcaste. Stačí si vyhľadať Nickcraft epizódu, myslím 30 dačo alebo 20 dačo, nepamätám, kde som vlastne hovoril o tom, že jak som to začal. Pre neformálnejšie veci a aktualizácie mojej myšlienky, proste také, čo mi v mozgu vybehne do hlavy, budem používať vlastne aplikáciu Threads, takže aby sme sa tak stotožnili s tým. Taktiež len taká vec, nakoniec Instagram budem používať už viac na skôr môj bežný život, ten rodinný. Instagram už nechcem mať spojený vlastne s kanálom, chcem to mať ako takú osobnú vec. Takže tak. Nakoniec teda rok 2026 budem sa snažiť o to byť viac konzistentný, kreatívny, prepojený medzi sebou a vami vlastne, a viac uprataný, organizovaný. Tak teda ďakujem za pozretie tohto videa. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.